Jo, Peter. Teraz prišiel vlakom. Ahoj. Aby náhodou sú, že tvoje narodeniny. Mami! Tak ideme mu gratulovať. No tak milý Peter, nemáš... Na mňa. Nemáš čo po večeroch, tak som si vymyslela, že ti tuto k tvojim narodeninám pošleme kopec kníh, aby sme nemuseli poštára platiť, tak ti prídu teda internetom nejakým e-mailovým voucherom a možno elektronicky na elektronické. Krásne narodeniny a do ďalších 50 ešte viacej kilometrov na bicykli. Ahoj Peter, ja ti chcem zagratulovať k tvojim narodeninám. Touto veľkou horálkou, neviem, či také v Kanade poznáte, to je slovenský výrobok, normálne. To je made in China. Tak, ahoj Peter, tak ja ti chcem všetko najlepšie zablahoželovať a aby si mal čo po večeroch jesť aj tým knihám. Peter, všetko najlepšie. K narodeninám, že toto už príde a zajazdíme si na tých bicykloch. Ahoj Peter, ja tu mám takéto čerešňové, také dobré, ale neviem, či to... No tak nech sa páči. Môže ísť ďalej. Tak Peter, my ti chceme, milý Ujo Peter. My traja, za všetky prihradské deti. A ja? Aj Ondrejka. Aj Aničku, ktorá tam gratuluje vzadu. Poprieť všetko najlepšie tvojim okrúhlym narodeninám. Okrúhlejšie už tak skoro nebudú. A týmto chceme aj začať takú 50-ročnú prípravu na oslavu tvojich storočných narodenín. Nech ti na to dobre padne toto víno šampanské. A ešte ku vínku kvetinku, tak to je iba pre teba, Ujo Peter. Všetko najlepšie. No tak ideš baku Ešte Miško. Ešte Miško. Čo my s Miškom by sme chceli niečo Najlepšie Ujo Peter. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie, nech sa darí a nech je tvoj život taký sladký ako čokoláda. Amen. Amen. Všetko najlepšie ti prajeme k tvojim narodeninám a veľa Božieho požehnania a zdravia. Nech sa páči. Adamko, máš tyky nejaké? Máš tyky nejaké? Čo teraz? Ideme krajať tú tortu? No poď na kraje. Your turn. Aha, Adam. Tak takto sa v Kanade torta krája. To je takzvaný toronský rez. Ja, kvetinku. Toronský cisársky rez. Pre koho bude prvý kúsok?
Peter, otvor šampanské. Šampanské! Peter, máš nakrivo oko. Aby ti to odpilo. To zraslo na zadrochu. Peter, máš také krivé oko. Kde je ten gum? Tam bude. A prídi častejšie. Máme živio? Znova. Happy New Year! A nejaké modré zuby máme všetci. Do tej torty fajnovej. Toronto kapel na Heinburg. Jeho! Zdravia. Kieruj! Pálko, ešte nemáš? Ani Nohy bolia. Dneska dáš mi ono? Ja neviem, Vidíš, a toľko si sa zdráhal, že neprídem. A nakoniec išiel tým plnokrvníkom. A my sme zabíjačku chceli urobiť. No. No, ale keď sme si mysleli, že neprídeš, sme to odložili. Bola zabíjačka včera? Či to Áno, šviepku sme zabili. Ale to stá bola. Ale bola to zabíjačka. Peter prišiel a zase nič nepovedal. To sa nepríde. Tak milý Peter, tu máš tú tortu. Ja neviem, ako v Kanade, u nás sa torta podáva takto. Torta steak je skvelé. Kľudne si daj. Kľudne si daj. Tak ale nám malo na svoj lyžičku. Daj to na to a znovu svoj škodu. Aha, áno. Daj to na to a No. pozor, Pálko. Peter, nevidí. Rýchlo na videu ste vyšlo. Áno! To sa volá stolička. Nižšie. Stoličkový koláč. Dokončili sme ju až teraz. Kreslo pre Tak je nôž náš. Čiže musíme sa najprv asi vašovať. Keď sme to stopli, my máme ešte jednu šláhačku a máme to rýchlo na... Servuste všetci. Teď si vás všechny koupím. No, čau Peter. Vítaj. Vítaj u mňa na Orave. Dobré ránko. Z balkóna. Všetko najlepšie. Čau Peter. Vítaj na Kubínskej holi.